priatelia, pozývame vás na nákup s človekom miliónom a dneska to bude zo mnou. V prvom rade odporúčam pramín červený pre dobrú náladu. Potítko pre ľuba. Na počúvanie našej hudby odporúčam dobré slúchadlá. Pre prípad aj kvalitný antiperspirant. S chlapcami sme si povedali, že budeme myslieť aj na zdravú výživu. Instantná slepačia polievka, to bude na raňajky. Práve sa nachádzame v šikmej uličke. Priatelia, pozývame vás na Prakofest, ktorý bude v Prakovciach pochopiteľne 29. piatok. Večer vystúpi tam podľa mňa veľa zaujímavých kapiel, mimo iného IMT Smile, Krea Cage. Budeme tam aj my, tak tešíme sa na vás. Poďme ďalej. Tento nákup je prosím pekne taká naša predkoncertová rutina.